basketbalový oddiel telovýchovnej jednoty Spartak Myjava usporiadal v Mestskej športovej hale 16. a 17. septembra memoriál Dušana Boháča v basketbale kadetiek. Konal sa na počesť zakladateľa myjavského basketbalu, v ktorom ako aktívny člen zotrval 60 rokov. V roku 2008 bol ocenený v ankete Športovec Myjavy a následne zaradený do Siene Slávy. Turnaja sa zúčastnili hráčky z Trnavy, Žiliny, Slovana Bratislava a Myjavy. Domáce basketbalistky ho úspešne zvládli, keď zvíťazili nad Žilinou 55-48 a Trnavou 43-29. Premožiteľa našli iba v Slovane, ktorému podľahli tesne 47-49. I napriek prehre obsadili prvé miesto vďaka lepšiemu skóre pred Žilinou a Slovanom.